Ráno 26, ticho pretína sen, digitálny budík, nový deň, neonové mesta, cesty plné aut. No ja mám v garáži ten pravý výpal, kód na displeji, dých TTD, 3.0 srdce, čo nezahynie, hladký štart, elektrický ťah, potom nafta naskočí, žiadny strach. Továrek 26, 3,5 vidí, hybridná sila v každej milisekunde, inteligentný pohon aj na palube, adaptívny režim, kamkoľvek pôjdeš, svetla LED Matrix, režu nočnú hlu, krúťací moment ťa vtlačí do sedadla, to viem. Autobahn digital, bez nevrťojov, ak si aerodynamika, žiaden pohyb. Kamery a senzory, strážia každý uhol, prekážka sa blíži, systém učí uhol, off-road mod volím ho.